To sú čisto náhodné. Toto je naozaj čisto náhodné, my sme to naozaj nevymysleli. No a s číslom 9 prichádza Pauli ako Ion Fortuna. Ion Fortuna? Oho, to je drsné, to je slovná hrička. No a ja by som možno o tebe mohla niečo povedať, pretože tu niečo mám napísané, ale môžeš mi potom vysvetliť, že čo to znamená. Ty si knieža? Samozrejme. Z Memphisu? Áno. To je mesto? Áno, to je americké mesto, to je Memphis. Taká ríša v Trinity Blood pre upírov. Taká ríša Trinity Blood pre upírov a ty tam vládneš? Nie. My máme kráľovnú, alebo nejakú empress, a ja som vlastne jej nosič meču. Čiže akože rytier najvyššie. To je mega funkcia, nosič meču, si dobre platená? No, nevyzerám. Je to bohato zdobený kostým, dáva zmysel, že táto osoba je dobre platená. Áno, mám hlúpe otázky. A rada by som podotkla takú pikošku, že na tom tvojom kostýme je vyše 50 vlastnoručne robených drahokamov. Čo znamená vlastnoručne robený drahokam? Neviem, či to je vidno, ale mám tu také žlté veci. Také žlté veci? Žlté drahokamy vlastne, a to je odlievané zo živice, aj prifarbované, aj ozdobované. Prifarbované, aromatizované Trnava? V jednom je aj vlas, takže... Wow, je tam DNA. Koľko ti trvalo, kým si to vyrobila? Ja už tú látku mám asi pol roka kúpenú a také rôzne komponenty som tak na poslednú chvíľu zaňala, lebo nikdy to nebolo zohnať, hlavne plne cez kamarátku. Ale de facto posledné 3 týždne, fakt, že štvrtok až nedeľa od rána do večera. Non-stop? Nie non-stop, lebo aj papá a chodím von s Nie, obsom. a nespíš? Posledné dni nie. Nevyzeráš. Vyzerá dobre, nie? No, make-upu, áno, ďakujem. Ja viem. Ja viem. Čo? No a ešte tu mám taký zaujímavý údaj, že si minula vyše 10 metrov saténu a že sú tam ručne prišívané časti okolo 100 metrov. Čo znamená, že 100 metrov? Tak mám tie ozdobíte prímky, čo sú tieto zlaté veci, ktoré že vraj tiež nie vidieť. Ďakujem. Je to vidieť. Takže tie sú z obidvoch strán prišívané, takže tam je nejakých 50 metrov. Wow. Sila. Vyzerá to fakt veľmi pekne, keď budeš máš možnosť, tak si na Pauli pozrite aj trošku zbližšia. A prosím, ešte sa trošku ukáž, aby sme mali na teba nejakú tú spomienku, pamiatku a všetci si dobrý obzrite. Ale keď si akože budete pozerať zblízka, tak necháte nejaký osobný priestor, nech môžu dýchať. No, tebe sa to hovorí na čo, no. Nech môže dýchať, ne? Že kto to? Dá. S číslom 9 Pauli ako Ion